Ahojte, v dnešnom videu sa ideme prechádzať po našom ranči s krásnym koňom, s mojím manželom Jackom, s našim psom Nidalom a so mnou, s Jasmínou. Momentálne som na koníkovi, ktorý je základom nášho celého ranču. Volá sa Vlna. A teraz fakt ideme predstaviť našich 13 koní. Áno, je ich 13. Takže ideme na to. Ako som hovorila, mám tu 13 koní. Z toho 3 sú žriebetka a ďalšie kone sú dospeláci. Vlastne 14. Zabudla som na Vlnku. No, toto je naša rodinka Sivkovcov. Tuto je Nala. Teda prepáčte, Samantha. Premenovali sme ju. Potom tu vedľa nej vidíte je krásne žriebetko Sivka. Áno, sú to chalan a matka. Tu je ďalší chalan, to bol Súmrak a toto je Nightfall. Áno, počujete dobre, Nightfall. Teraz ideme na ďalšiu rodinku. Toto je rodina Hnedkovcov. Toto je Leila, ich matka. Potom tu je Valentína a tu vzadu je naše krásne žriebetko Bela. Ich otec sa volá Timo. A teraz si ideme predstaviť zaľúbencov, ktorí nemajú deti, ale vyzerá, že ich mať budú. Toto je Rufus a potom tu je ešte Nala. Zabudla som, ešte tu máme 3 najlepšie kamarátky. Rúženku, Stračatelu a Elu. No a toto je asi všetko. Takže ahoj! Dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Aj mne? Počkajte.